Ahojte, deti! Pozdravujem aj vás, milí rodičia, volám sa Petra Gavláková a som veľmi rada, že aj ja sa môžem zapojiť do projektu Celé Slovensko číta deťom. Budem rada, ak vás inšpirujem, milí rodičia, aby ste aj vy našli aspoň 20 minút denne, aby ste prečítali svojim deťom rozprávku. Alebo vy, milé deti, prečítali rozprávku rodičom. Ja s môjim kamarátom Pažom sme si dnes pre vás pripravili knižku, o mužke Svetluške od autora Rudomóric. A rozprávka sa volá, ako mužka Svetluška urobila dobrý skutok. Tak. Bol spárny letný deň. Svetojanská mužka Svetluška poletovala sem i tam a svietila svojim zelenkastým lampášikom. Už bola unavená, aj spať sa je zachcelo. Nuž letela k svojej chýške, pod kôrou starej borovice. Odrazu? Čo to? Kto si volá o pomoc? Moja noha! Pomoc! Noha! Svetloška počúva. Počúva, odkiaľ prichodí ten hlas. Pomôžte, dobré stvorenia, noha! Hlas ide od rokliny. Svetojanská mužka rozsvietila lampášik na najväčšiu žiaru, a vzlítla za hlasom. Tu nazrela, tam nakúkla i tam a hľadala toho nešťastníka. V tom všetko stíchlo a mužka nevedela, v ktorú stranu sa dať. Kde si s tou nohou? zavolala. Svetluška má teda slabý hlások. Nuž odpovedne prichádzala. Až odrazu. Pomoc! Pomoc! Už to zne blízko, možno za tamtým malinovým kríkom. Letí svetluška ku kríku. A naozaj. Pod skalkou jojka tesárik. Všetky chrobáčiky ho poznajú a fúzačom ho najradšej zovú. Priletela svetojanská muška k tesárikovi a vraví. Ujko, čože sa vám stalo? Noha, svetluška, druhá, Sprava, aha, koleno. A čo? Ale, zahovoril som sa s roháčom. Tmama chytila v dubine a potme nie ani domov trafiť. Oj, starý som, ani oči, ani tykadla neslúžia. No, ako tak lietam, udriem do čoho si ja padám. Padám, stvorička drahá, na tieto skaly a rovno na koleno druhej pravej nohy. Ani zohnúť, ani vystrieť ju nemôžem. Jojojoj. Ukážte, ujotie Sárik, prikloní sa svetluška a z fúzača nektára razí. Iste si s roháčom pri reči trocha viac prihli. Prezerá svetluška koleno, druhej nohy, sprava, zľava a naozaj poriadná hrča a možno aj zlomenina. Sárik v vrble Doma ma starka čaká, možno už narieka, že žije po mne a ja iba neviem trafiť domov. Vyletieť by ste mohli s takou nohou? Spýta sa Svetluška. Muž varí, mohol. veď ešte mám päť zdravých. Krídla sú v poriadku, len keby som vedel, ktorým smerom. Taká je tu tma. A kdeže bývate ujo? Spýtala sa Svetluška. Vary nevieš? Košatá rakita pod potokom. Poznám, poznám, Ujko. Tak poďte, posvietím vám na cestu. Dobrý lampášik máš, Svetluška. Keby som ja mal taký, sám trafím. Dudré tesárik po podnos a pod dlhokánske fúzy. A už ho ani koleno tak neboli. Vzlietli a najprv Svetluška za ňou tesárik. Dajte pozor, aby ste sa zase dovoľa čoho alebo o niečo neudreli. Vraví svetluška a letí pomaly, aby starky vládal. Hľadá takú cestu, kde je najmenej prekážok. Les je hustý. Všeli, čo sa môže stať. Ale nič sa nestalo. Pri svetle a lampášika sa dostali až k rakite pod potokom. Zdeleka počuli vyspevovať potok a Ujo sa zaradoval. Teraz by som aj sám trafil. Odrazu sa ozve plačlivé volanie. Svetluška, svetluška, nevidela si môjho fúzača? Aj tesárik počul volanie a celý rozradostený zvolal. Už idem, starka, svetluška ma vedie. O chvíľu boli spolu. Ujo tesárik a teta tesárička. A teta hneď a zaraz. Kde sa toľko podmetáraš, ha? Skoro som zomrela od strachu. U roháča som si posedel. Okúňa sa tesárik. Určite ste si prihli. Uhádla starka. Tesárik zbadal, že reč sa na zle obracia, no už za, zastenal. Joj, noha, moja noha. Pozri, starka, druhá, správa. Starka pozrie pri svetluškinom lampášiku a naozaj hrča. Zmechla Starka, zabudla na to, že tesárik si úroháča viac vypil, ako bolo treba, rozľutostila sa nad nohou. Iniec háňal obklad zo studenej rosy a tesárik jej medzi tým vyrozprával, ako padol na skaly a ako ho svetluška zachránila. Ach, ty môj chudáčik, Polutovala starka starkého. Potom pohľadkala svetojanskú mužku a povedala. Ďakujem ti, svetluška, že si ho priviedla. Poď, pohostím ťa. Svetluška zaďakovala, ale neostala. Aj spať mi treba, teta, povedala a zývla. Rada som pomohla, ale už musím ísť spať. Dobrú noc, teta, Dobrú noc ujo! A ako odlietala, veselo hojdala lampášikom. Tak ja vám ďakujem, že ste si ma vypočuli a dúfam, že sa ešte uvidíme. Ahojte!